Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Otec generálny vikár, spolubratia v kňazskej službe, pán dekan, otec Jozef, drahí bratia a sestry, milí birmovanci, srdečne vás tu všetkých chcem privítať aj takto oficiálne v našom farskom chráme. V prvom rade ďakujem vám, otec vikár, že ste prišli medzi nás do tohto spoločenstva, zastupujúc nášho otca arcibiskupa, aby ste sa modlitbou, slovom a udelením sviatosti priblížili týmto mladým ľuďom, ochotným otvoriť svoj život Bohu. Srdečne vás tu vítam. Ďakujem, pán farár, za privítanie. Aj vás všetkých vítam, spolubratia, kňazi, drahí birmovanci, birmovní rodičia, všetci, ktorí ste tu, lebo máme zažiť dnes výnimočnú chvíľu. Iba raz za život, drahí birmovanci, môžete dostať to, čo vás čaká cez túto svätú omšu. Dnešný deň tu v Podolí, v tomto kostole, nebo sa špeciálnym spôsobom dotkne zeme. Skúsite dotyk Boží. A ten dotyk Boží mení náš život. Je to niečo, čo vás prevyšuje, čo dostanete. Tak ste sa na to chystali a tak máme dnes to finále a zároveň sa otvorí pre vás nový obzor života. Len, ako hovoril pán farár, otvorme svoje srdce. V tejto chvíľke ticha snažíme sa tak trošku aspoň stíšiť tak vnútri, odozdať pánovi všetko to napätie, všelijaké strachy, oľutujme svoje hriechy, odozdajme sa pánovi celý. Nech láska prúdi bez prekážok cez náš život. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, Kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami.
Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu úpennú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami, veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, prosíme ťa, zošli nám Ducha Svätého, aby v nás prebýval a urobil z nás dôstojný chrám svojej slávy. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď prišiel deň Turíc, boli všetci vedno na tom istom mieste. Tu sa náhle strhol húkot z neba, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom boli. I zjavili sa im akoby ohnivé jazyky, ktoré sa rozdelili a na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. V Jeruzaleme boli Židia, nábožní ľudia zo všetkých národov, čo sú pod nebom. Keď sa teda strhol tento húkot, mnoho sa ich zbehlo a boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojim jazykom. I strpli a udivení vraveli: Nie sú títo všetci, čo tu hovoria, Galilejčania? A ako to, že ich každý z nás počuje vo svojom vlastnom jazyku, v ktorom sme sa narodili? My, Parti, Médi, Elamčania, obyvatelia Mezopotámie, Judei a Kapadócie, Pontu a Ázie, Frígie a Pamfílie, Egypta a líbyjských krajov okolo Cyrény, prisťahovaní Rímania, Židia aj prozeliti, Kréťania i Arabi. Počujeme ich vo svojich jazykoch hovoriť o veľkých Božích skutkoch. Počuli sme Božie slovo. Páne, zošli svojho Ducha a obnov tvárnosť zeme. Páne, zošli svojho Ducha a obnov tvárnosť zeme. Dobroreč, duša moja Pánovi, Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký, aké mnohoraké sú Tvoje diela, Pane. Zem je plná Tvojho stvorenstva. Pane, zošli svojho Ducha a obnov tvárnosť zeme. Odnímaš im dých a hneď hynú a vracajú sa do prachu. Keď zošle svojho Ducha, sú stvorené a obnovuješ tvárnosť zeme. Chvála nech trvá na veky, zo svojich diel nech sa teší Pán. Kie sa mu moja pieseň zapáči, a ja sa budem tešiť Pánovi.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, nik nemôže povedať, Ježiš je Pán, iba ak v duchu svetom. Dary milosti sú rozličné, ale duch je ten istý. Aj služby sú rozličné, ale Pán je ten istý. A rozličné sú aj účinky, ale Boh, ktorý pôsobí všetko vo všetkých, je ten istý. Každý však dostáva prejavy ducha na všeobecný úžitok. Lebo ako je jedno telo a má mnoho údov, ale všetky údy tela sú jedno telo, hoci je ich mnoho, tak aj Kristus. Veď my všetci, či Židia alebo Gréci, či otroci alebo slobodní, boli sme v jednom duchu, pokrstení v jednom tele. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Počuli sme Božie slovo. Srdcia svojich veriacich a zapáľ v nás oheň lásky. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izaiáša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustiť na slobodu a ohlásiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátili ju sluhovi a sadol si. Oci všetkých v synagóge sa upreli na neho a on im začal hovoriť: Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Všetci mu prisviečali a divili sa milým slovám, čo vychádzali z jeho úst. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Tak, birmovanci, môžete sa postaviť, pretože teraz je tá chvíľa, kedy vás predstavím otcovi vikárovi. Otec vikár, dovol mi, aby som ti predstavil 45 úprimne Boha hľadajúcich duší. Sú to rôzne životné cesty, rôzne osobnosti, ale jedno majú spoločné. Prijali pozvanie a snažili sa zo všetkých svojich ľudských síl zostať verní tomu rozhodnutiu ísť a pripraviť sa. Osobne počas tých mojich kňazských rokov, kedy som tak dával takéto dobrozdanie a predstavenie birmovancov, som dnes tak najviac vedomý toho, že za túto skupinu nebudem až toľko v očistci ako za tie ostatné. A tak, otec vikár, príjmi ich ako skutočne tých, ktorí sú odhodlaní hľadať Boha vo svojom živote.
Ďakujem, pán farár, za to, že ste predstavili birmovancov. Sme sa spolu rozprávali s pánom farárom o vás ešte pred svetom show, ako ste sa chystali, ako ste mali aktivity a zapájali ste sa do života tejto farnosti. A to som naozaj veľmi rád, lebo dnes, keď príjmete, ako viete, dary Ducha Svätého, tak tie Božie dary môže dostať iba ten človek, ktorý prešiel nejakou skúškou. Koniec koncom, keď sa birmovka hovorí, že to je sviatosť kresťanskej dospelosti, nikto sa nestane dospelým len tak. Ono reálne to tak nie je, že 18 človek je dospelý. Musíte prejsť nejakou skúškou životnou. Lebo máme ľudí, ktorí môžu mať aj 30 rokov a nie sú dospelí. Môžu mať aj 40. A o niekto môžeme povedať, že má 15 rokov a prešiel to skúšku. Takisto aj apoštoli museli prejsť nejakou tou skúškou, aby mohli prijať sviatosť birmovania. To ste počuli v tom prvom čítaní. A tiež tie skúšky boli o tom, že áno, boli s Ježišom. Vytrvali, aj keď občas padli, ale vytrvali. A takisto ste sa chystali na tú birmovku a museli ste si určiť určité priority, samozrejme. Nie je to jednoduché, lebo tie možnosti máte ich viacej. A teraz chodím na tie stretnutia a dodržovať určitý ten rytmus. A tiež rozličné pokušenia prichádzajú, lebo radšej by som robil hento, lebo toto. Ale vytrvali ste. A ste zvládli tú skúšku. A potom to, že ste boli spolu. Že tu nebola žiadna online príprava, spolu. Lebo takto bolo aj v písme svetom. Tí apoštoli boli spolu s tými učeníkmi a takto prijali Ducha Svätého. Lebo dnes je práve toto problém. A my v cirkvi naozaj na to reagujeme tak, že sa snažíme, aby tí ľudia boli spolu. Lebo sami dobre viete, aké je to pokušenie. To, čo nám dáva umelá inteligencia. Alebo vôbec, aby človek bol stále pichnutý na tom internete. Je to určitým spôsobom pre mnohých taká nejaká obranný mechanizmus, lebo žiť na tomto svete nie je jednoduché. Ale vy ste vytrvali. Viete, toto sú skúšky. A tým, že vlastne prejdete cez tie skúšky, stávate sa dôveryhodní, aby ste mohli prijať dar. Viete, to je normálne aj v živote, keď napríklad niekto z vás by chcel byť doktorom, tak musí urobiť nejaké skúšky, aby mohol operovať. Predstavte si, že by ste prišli niekomu do nemocnice a on by neprešiel tými skúškami. No, ako mu môžete dôverovať, že vás to bude dobre operovať? Že to je normálne. Takže dnes príjmete tie dary Ducha Svätého. A ste si mohli všimnúť hneď v tom prvom čítaní, že tie dary, oni sú také nejaké zvláštne. Tí ľudia, keď bola prvá birmovka, oni zrazu vyšli von, tak prvé, čo ste si mohli všimnúť, že prestali mať strach. Teda dokázali výjsť von, hoci mohli farizei a ostatní, však oni po nich išli, ako ich zajať, alebo robiť im problémy. Prestali sa báť. Čo si druhý pomyslia. Prestali. Alebo čo mi urobia. Idem za tým, čo Pán hovorí. A zrazu sa stalo to, že oni ich počuli rozprávať tak, že všetci rozumeli. Neviem, koľko tam ste mohli, 10 tých národov tam bolo aj viac. A že to bolo zvláštne, oni rozprávali teda tou svojou rodnou rečou a tí ostatní ich počuli, ako keby rozprávali ich rečou. Ako keby tuto boli, čo ja viem, niekto z Číny, z Anglicka a všelikto možné. A teraz ja tu budem rozprávať po slovensky a vy ma budete rozumieť, že ja rozprávam po čínsky. Čína ma bude rozumieť po čínsky.
Hoci rozprávam iba po slovensky. Ako to nie je prirodzené, samozrejme. To je dar, ktorý je nadprirodzený. Napríklad Páter Pio, on za svojho života vyspovedal vyše 15 miliónov ľudí. Tam chodili z celého sveta. A v tej spovedelnici on dostal ten dar od Pána, že oni tam chodili, tí ľudia rozprávali v svojom jazyku a on rozprával iba po taliansky a všetci ho počuli, ako keby rozprávali ich náreči. A on sa neučil druhé jazyky. Ale tým, že bol ochotný spovedať ľudí, on dostal tento dar. On si to ani neuvedomoval, čo robil Pán. Hovorím, je to nadprirodzené. Alebo hneď, keď máme skutky apoštolov, Pavol a Silas, keď išli a ohlasovali evanílium, tak prišli prekážky. Tak ich dali do väzenia, predtým ich zbili a oni tam v tom väzení, keď mali kladiv na nohách, na rukách, oni tam spievali chválospevy. Tam sa potom urobil zázrak, že tie klady im sa proste pustili, dvere sa otvorili, ale čo je také zaujímavé je to, že napriek tomu všetkému, že tam bol ten tlak na nich. Lebo nie je to jednoduché, človek robí dobre a zrazu je zlé. Sa stáva. A že oni nedostali nervy a neboli z toho zdeptaní, a oni tam začali spievať. To je nadprirodzený dar. Toto človek normálne nedá. Nedá. Len ja vám chcem hovoriť, že toto je práve ten dôsledok birmovky. Že ten Pán bude účinkovať vo vašom živote. Bo sa otvoríte niečomu, čo je naozaj silnejšie ako to, čo je ľudské. Preto je to dar. Je dar. Je to nadprirodzený dar a ten Duch Svätý sa vás dnes tak špeciálne dotkne každého jedného z vás, lebo Pán vie, aký máte život a dobre pozná všetko, čo robíte. Pozná vaše dobré vlastnosti, aj skryté chyby. No a takisto tým, že sme tu, Boh nám dal nejaké to poslanie a tie dary Ducha Svätého nám pomáhajú, aby sme to poslanie v živote zvládli. No a aké je to poslanie, ktoré teraz budete mať ako birmovanci, o tom hovorí dnes to evanílium. Tu je napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal. To dostanete. Teda to bude tým, že ja dám ruku, vás dotknem hlavy, budem sa modliť vtedy. Vkladanie rúk je znakom odozdávania moci vždy v cirkvi. Vám sa odozdá moc, duchovná moc. A potom mazanie tým olejom, kryzmou. A vtedy zostúpi na vás Duch Svätý. A dostanete úlohu a milosť, aby ste to zvládli, je napísané, aby som hlásal evanílium chudobným. Čo je to evanílium? Ako je to grécke slovo, v preklade, doslovnom preklade znamená radostná zvesť. Teda, aby som hlásal radostnú zvesť. Ako už len toto, keby sme len o tomto rozprávali, tak to už je veľmi veľa dnes. Lebo stačí si pozrieť správy a ako sa ľudia hádajú a vyslovené, čo všetko je zlé. A dnes len to, že vôbec človek niečo počúva, ako to vytvára takú nejakú agresivitu, hnev. Lebo človek má častokrát depky z toho všetkého. A tu máme radostnú zvesť. To, že Boh ma má rád. Boh má o mňa záujem.
Je tu niekto, ktorý zobral hriechy na seba, aby nás zachránil. Ako my dobre vieme aj napríklad, aký problém je pocit viny. Ako ľudia môžu sa opekňovať, len to je tieň, ktorý ide stále s nami. A vedieť sa v tom vysporiadať. Je o mnoho ľahšie odpustiť druhým, ale sám sebe? Ako sa to dá? Buddhizmus nám hovorí, že to je ilúzia všetko. Nie? A že to jednoducho to je len preľud. Ale my hovoríme, nie je to realita, ale niekto nás má rád. A tá láska Ježiša k nám je väčšia ako ten náš hnev na seba. Je veľa vecí, ktoré človek už nevládze zmeniť. A teraz, ako sa z toho dostať? A takých ľudí je veľmi veľa. Viete, koľkokrát sa aj mne ako farárovi stalo, že keď zahlasili pohreb, keby som bol vedel, že tá moja mama je takto chorá, by som ju častejšie navštevoval. Viete, koľko je takýchto vecí, že človek si začne uvedomiť až vtedy, keď stráca, čo bolo hodnotné. A teraz, ako z toho výjsť? A to je to, že Boh mi dá naozaj tú druhú šancu. A tým, že vlastne príjmeme to Božie milosrdenstvo, tak príjmeme aj odpustenie skutočne tých, ktorí zomreli. Ale to musí byť medzi mnou a Pánom a medzi nebom a zemou. To sa ľudsky nedá normálne. Že ale existuje vždy nejaká tá cesta z toho sa dostať. Vždy existuje. Prijať alebo prijať aj tie svoje limity, ktoré máme. To dobre vieme, že to nie je jednoduché. Vy starší to uvedomujeme si, alebo my starší teda. Však zoberte si už len to, aké sú tlaky aj zo zamestnania. A človek nie je robot. Možno, že dokážeme ťahať, ale za akú cenu? A potom sa začína ozývať to naše telo, chrbát, hlava, nespavosť. Ono to sú tlaky a človek to zaháňa možno nejakými liekami. Ale existuje cesta. To je to. Že je naozaj... Ja viem, že človek potrebuje aj jesť, potrebuje mať kde bývať, ale je tu predsa aj to Božie požehnanie. My potrebujeme pokoj srdca, pokoj vnútorný. A tak sme tu. A toto treba hlásať. Jednoducho svojim životom. Už tým, že sa za niekoho, drahí birmovanci, pomodlíte. Alebo vôbec máte záujem trošku osloviť niekoho. Ako sa máš? Práve v tejto dobe, kde sa tlačí individualizmus, kde ľudia kopú za seba. Ďalej, Pán poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení. Ale čo sú to tí zajatí? To sú ľudia, ktorí trpia závislosťami. Veď to je zajatie. Alebo ktorí trpia hnevom. Ako dneska tým, že keď sú vzťahy, sú dosť častokrát rozbité. Že tuto v hlave to stále máme toho niekoho, ktorý nám ublížil. A vlastne taký človek je neustále v nejakom zajatí. Ako je to možné, ale naozaj to je realita, potom tí ľudia viacej myslia na toho, ktorý mi ublížil, ako na Pána Boha. Zase len niečo negatívne. Dá to zo seba von. Von. Uvoľniť to. Uvoľniť sa. Slepým, že budú vidieť. Práve kvôli tomu, že sú také tlaky, častokrát človek potom už len extrémne reaguje. Ale prečo?
Sú tlaky. Ohlásiť Pánov milostivý rok, no, to je vaša úloha, chlapci, dievčatá. Ako ukázať, že dokážeme byť normálni aj v tomto svete. Aj keď je to ťažké. Ale s Božou pomocou to ide. Ukázať to. A ozdraviť tento svet i svoju rodinu, svojich kamarádov. Viete, ľudia dnes sa veľmi boja. Je to aj to, že čo si o mne pomyslia, musím vyzerať musím naozaj super byť. Ale čo je tuto v mojom vnútri? Možno, že len tým najbližším to človek povie. Ale my to dokážeme dať zo seba von. Sme predsa kresťania, chodíme aj na spoveď. Proste my tu máme tú šancu, preto kresťania zvládajú aj tie najťažšie situácie. My ako neupadneme do zúfalstva. Lebo predsa Pán, keď je Boh, ktorý nás spája, tak človeče potom musíme držať spolu. Alebo to sú len potom rečičky, všetko. Vy, drahí birmovanci, tým, že ste mladí, máte v sebe túto guráž. A verím tomu, že to dokážete. Preto dostávate dary Ducha Svätého. Teraz to není len, že ja som nejaký hrdina, zvládnem to. Pán to zvládne cezo mňa. Boh je naozaj mocný. Boh je naozaj mocný. Zvládnete to s pomocou Božou. A Boh ukáže svoju moc nad vašim životom. Možno, že len stačí mať nejaký záujem od toho druhého. Modliť sa. Rozprávali mi chlapci, dievčatá z Bratislavy. Keď išli po stredku birmovaneckom, išli jedna skupina cez most SMP, teda ten nový most. A tam videli nejakú dievčinu, tak to tam kúkala dole na Dunaj, a tak sa ju len oslovili. Viete, to je to, že ak to Boh manažuje, že tí ľudia dostali tú milosť, že teda išli tým smerom a teraz, že oslovili tú dievčinu, no tá dievčina tam chcela skočiť. Dôvod? No, zneužitie. A teraz to, že zavolali ju potom, išli spolu, dali si nejakú tú kávičku, do baru išli, porozprávali sa a potom tá dievčina začala s nimi chodiť. Proste existuje nejaké to riešenie. Naozaj Pán vás posiela do tohto sveta, aby tento svet, to prostredie, v ktorom žijete, bolo zdravšie. Už len to, že tam prídete. Boh bude účinkovať tam, v tom vašom kolektíve. Tak, sústreďme sa na tú chvíľu, teda je to pre vás, Birmovka, teda už len o malú chvíľočku to bude, je vás 45, ale pre Pána Boha ste tu tak, ako keby ste boli sami. Boh neberie nikoho nás ako masu, Boh je osobný, tým, že je Boh, Boh nie je človek, Boh je Boh. Boh sa stal človekom, áno, ale Boh je Boh. To znamená, Boh ku každému sa správa úplne osobne. Nikoho neberie nás ako masu. Boh je osobný. A tak toto skúste prežívať, aj keď budete čakať, príde na vás tá chvíľa, naozaj, aby ten Pán, aby ste boli pripravení. Úplne disponovaní k tomu, čo sa udeje. A je to už potom medzi vami a Pánom. Ja som len prostredník, nič viac. Amen. Drahí birmovanci, teraz pred prijatím Ducha Svätého obnovte si vieru, ktorú ste kedysi vyznali v krste, alebo ktorú za vás cirkvou vyznávali vaši rodičia a krstní rodičia. Pýtam sa vás,
Zriekate sa zlého ducha i všetkých jeho skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stál z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte v Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Milovaní bratia a sestry, prosme Všemohúceho Boha Otca, aby láskavo oddelil Ducha Svätého týmto synom a dcerám, ktorý už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svojich. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Božiemu Synovi. Všemohúci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto svojich služobníkov a oslobodil si ich od hriechu. Zošli na nich Ducha Svätého obhajcu. Udel im ducha múdrosti a rozumu, ducha rady a sily, ducha poznania a nábožnosti, a naplní duchom bázne voči Tebe, skrze Krista, nášho Pána.
Bratia a sestry, v dnešný deň niektorí spomedzi nás prijali vo sviatosti birmovania dary Ducha Svätého. Vo viere, nádeji a láske prosme nášho nebeského Otca a volajme. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš múdrosť, daj, aby všetci biskupy a kňazi horlivo sprevádzali veriacich na ceste k spáse. Prosíme ťa, Otče, v Duchu Svetom nám dávaš dar rozumu a rady. Daj, aby predstavitelia štátov s rozvahou a ochotou spolupracovali na rozvoji ľudskej spoločnosti. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš silu. Daj, aby neveriaci našli cestu k Tebe a spoznali Tvoje milosrdenstvo. Otče, v Duchu Svetom nám dávaš dar poznania. Daj, aby naši birmovanci stále rástli v poznávaní kresťanského učenia a v duchovom živote. Bože, v Duchu Svetom nám dávaš nábožnosť. Daj, aby sme sa s čistým srdcom zúčastňovali na svätej omši a žili podľa Tvojich prikázaní. Otče, v Duchu Svetom nám dávaš dar bázne pred Tebou. Prived našich zosnulých k plnosti poznania a k večnej radosti s Tebou v nebi. Láskavý Bože, v Duchu Svetom sme dostali nekonečný poklad Tvojich darov. Prosíme ťa, ochraňuj našich birmovancov a pomáhaj nám neprestáne vzdávať vďaky za Tvoje dobrodenia. Skrze Krista, nášho Pána. Spasiteľ
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, tvoj syna vykúpením získal Ducha Svätého. Prosíme ťa, príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorý si birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi, a daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky o smrti a zmrtvých stania stali jeho vernými svedkami, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami I s duchom tvojím. Hore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče, a je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobrá, lebo Ty znovu zrodeným v krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania, vkladaním ruky a pomazaním svetou kryzmou posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježiša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radoznú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my, spojení vo svätej radosti, slávime obdivuhodné dielo nových Turíc a so všetkými anielmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na vysostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na vysostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske, v jednote s naším pápežom Levom a s naším biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj, Pane, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorých si dnes posilnil darom Ducha Svätého a zachovaj ich vo svojej milosti. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom je ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na zemi. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo, a už budem zdraví.
Modlíme sa. Bože, opevni, čo si v nás vykonal a v srdciach svojej veriaci ochraňuj dary Ducha Svätého, aby sa nehambili pred svetom vyznávať ukrižovaného Krista a aby s oddanou láskou plnili jeho príkazy, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Otec, generálny vikár, ďakujeme vám, že ste dnes prišli medzi nás a udelili nám sviatosť birmovania. Veľmi si vážime vašu prítomnosť, modlitby a slova povzbudenia. Ďakujeme, že ste nás priviedli bližšie k Pánovi a prosíme, pamätajte na nás vo svojich modlitbách. Nech vás Pán odmení svojim požehnaním a nech vás Duch Svätý stále posilňuje vo vašej službe v cirkvi. Môžete si zatiaľ sadnúť. Drahí rodičia, drahí birmovní rodičia, v tejto posvätnej chvíli, keď príjmame sviatosť birmovania, sa chceme s úctou a hlbokou vďačnosťou obrátiť práve na vás. Ďakujeme vám, že ste nás od detstva viedli k viere, že ste stáli pri našich prvých krokoch na ceste k Bohu a s láskou i obetavosťou nás priviedli až k tomuto dňu. Sme vďační, že stojíte pri nás v radosti i v skúškach a že nás učíte žiť srdcom. Z celého srdca vám ďakujeme. Vďaka patrí aj vám, Dominika, Aneška, Filip a Adam, za ochotu a pomoc pri príprave tábora, vašu výbornú organizáciu a veľa spoločných stretiek, kde nechýbal smiech a zábava, no občas aj trochu chaosu. Ďakujeme aj nášmu organistovi Martinovi za nádherný hudobný sprievod, ktorý dodal našej birmovke výnimočnú atmosféru. Vážený pán farár, dnes je pre nás birmovancov veľmi výnimočný deň. Je to deň, kedy sme prijali dary Ducha Svätého a spravili tak ďalší krok na ceste našej viery. Na tejto duchovnej ceste ste s nami od začiatku. Sme veľmi vďační, že ste to práve vy, kto nás na túto chvíľu pripravoval, veril v nás a podporoval. Ďakujeme vám za váš čas, trpezlivosť, ochotu a pochopenie, hoci vieme, že to s nami nebolo vždy jednoduché. Hodiny náboženstva, spoločné stredká, letný tábor či duchovné obnovy, ktoré nám zostanú v pamäti pri spomienke na sviatosť birmovania. Či už to bol výstup na hrebienok, prodenie sa snehom na Štrbské plešlo, naša prvá párty v Godzone, ale aj celá tvár od bahna na letnom tábore. Výlety aj stretnutia s ministrantmi, kde ste sa vždy postarali o naše plné bruchá a my sme chodili ministrovať s radosťou a odhodlaním. Ospalé ranné hodiny náboženstva, kedy vstávanie pre nás nebolo vôbec jednoduché, ale vy ste nemali problém nás zobudiť a náladiť na správnu vlnu.
Ďakujeme, že ste chápali nás i naše záujmy a že sme sa s každým problémom mohli otočiť na vás, lebo sme vedeli, že vy nás v štychu nenecháte. Naučili ste nás súčinnosti, zodpovednosti a povinnosti a my už teraz vieme, že na ceste viery nie sme sami, ale máme jeden druhého. Vaša práca nie je len povolanie, ale aj poslanie. Ste pre nás príkladom, že pravá viera sa žije nielen slovami, ale aj skutkami. Ďakujeme. Vážený a ctihodný pán farár, s hlbokou vďačnosťou sa na vás obraciame pri príležitosti sviatosti birmovania našich detí. Ďakujeme vám za vašu obetavú službu, s ktorou ste ich sprevádzali na cesty viery a pripravovali na tento ich veľký deň. Vaše slová a kázne sú pre nás vzácnym darom. Hoci ste mladí, nesú v sebe múdrosť, silu a povzbudenie. Vždy v nich nachádzame podstatu a hlavne živý odkaz, ktorý nás vedie k Bohu. Svojím prístupom ste vrátili do našej farnosti radosť detí z viery. Vidíme, s akou ochotou a láskou prichádzajú do kostola, na faru a hlavne na hodiny náboženstva. To je ovocie vašej služby, vašej skromnosti a pravdivého svedectva o Božej láske. Sme nesmierne vďační, že práve vy ste tým, kto vediete naše deti, aj náš rodičov na ceste k Pánovi. Nech vás Pán Boh odmení hojnosťou svojho požehnania a nech vaše poslanie prináša stále nové plody viery. S úctou, vďačnosťou a s láskou rodičia birmovancov. A radi by sme vám odovzdali aj také malé dary. Ďakujeme naozaj. Ešte než dám slovo pánu vikárovi, tak skutočne veľká vďaka vám všetkým. Vďaka aj za váš dar, birmovanci na lavice do Očkova. Vďaka za tie milé slová a za skutočne taký ten zážitok toho, o čom hovoril aj pán vikár, alebo čo sme sa tak aj snažili, aj tu ste to tak krásne dali najavo, že ste prijali to pozvanie byť spolu v niečom, čo dáva zmysel. A práve to je taká tá úloha nás, každého jedného, super zboru, pána organistu, pána kostolníka, všetkých tých, ktorí pripravovali tento chrám, vás, drahí birmovanci a rodičia. A práve aj táto chvíľa, ktorá tu je, že sme sa tu zjednotili s Ježišom v centre, nám ukazuje, aká by mala byť tá cirkev, v ktorej vládne Duch Svätý. Zjednotená, navzájom kráčajúca, navzájom sa doplňajúca, navzájom za seba bojujúca. A tak vám prajem, aby ste si tento zážitok tohto spoločenstva odniesli, pretože, ako hovoril pán vikár, vrátite sa naspäť do nieľahkého sveta, v ktorom budete musieť opäť zápasiť. A veľa odpovedí a vyhratých zápasov sa práve bude ukrývať v tom, čo si odnesiete v srdci, v cirkvi, ktorá vás tu vždy príjme, je tu a vy ste v nej a Boh skrze ňu vám chce pomáhať kráčať smerom k večnosti. Tak vám prajem, aby ste aj vy mali ešte krásny deň v tých osobných domácich cirkvách. Určite už jedlo rozvoniava, všetko je prichystané. Užite si aj tento aspekt dnešného sviatočného dňa.
byť spolu a jeden druhému darom, ako sa tak stal Kristus darom nám všetkým. Pán Boh zaplať. Zachovajte si to, chlapci, dievčatá. Som videl tú vašu kreativitu, že držíte spolu. A človek pritom aj vlastne nájde seba, aj svoje dary. Vaše birmovné meno má vám pomôcť k tomu, aby ste sa zorientovali na tej ceste životom. Zodpovedali, alebo pomaličky začali tu lúštiť tú tajničku, kto som. Aké je to moje poslanie v živote. A keď je človek sám, na to nikdy nepríde. Vtedy, keď dokážeme držať spolu, tak vtedy sa nám otvára ten obzor nášho života a automaticky potom aj tu človek je spokojný aj sám so sebou. Vnímajme to, že naozaj sme Bohom milovaní. Ďakujem vám, drahí rodičia. Vidíte, čo z tých vašich detí vyrastlo? Myslím, že môžete byť na ne hrdí. Takisto aj ďakujem birmovným rodičom za tú ochotu byť s tým, byť za tým vašim birmovným synom, dcérou. Držím ti chrbát, som s tebou. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, ktorý vás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a prijal vás za svoje deti, a nech vás ochraňuje, aby ste boli hodní jeho otcovskej lásky. Amen. Nech vás žehná jeho jednorodený Syn, ktorý sľúbil, že Duch pravdy ostane v jeho cirkvi, a nech vás svojou mocou posilňuje vo vyznávaní pravej viery. Nech vás žehná Duch Svätý, ktorý v srdcia učeníkov zapálil oheň lásky, a nech vás zhromaždený a zjednotený privedie bez úhony, do radosti Božieho kráľovstva. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Amen.